Díky. Anička, čo máme dneska v pláne? Ideme splavovať úsek Veľký Šariš. Prešol k nám domov? Tu som sa učil kročuľovať s detkom, sme tu chodili. Hej. Ako sa tešíš? Skoro aj keby som fyziky išla trhať. I don't touch you the way I used to. I don't call. Plavovať sa ponáhneme, že tu Vľetic natáčať sa tak. Ideme, ne? Na dobu. Don't make love so often as we did to. Couldn't wait, now waits and usually goes away. But listen and think when I say. Oh, but listen and think when I say. Who makes you feel the way that I make you feel? Who loves you and knows you the way I do? Who touches you and holds you quite like I do? Who makes you feel? Fotka s vodopádom. Také nevydané krásy. Vodopády na turiste. Dneska to je klasik. Being weak when I am strong. Being safe who you are. Being sad and not alone. Práve teraz ma zomlelo na tieto hati. Sa vyvrátil. Stiahol ma pod vodu tých koksov, už len motočilo hore nohami a už tam dopočil si von. Kde je ten kataput? Namátal som ho, utiahol a von. Ale chvála Bohu ma vyplulo, ale bola tam riadná mela. Prešovská hať ma dala dole. Manikúra. Čo ťa prenapadlo, keď si ma zbadal, ak som sa tam privrátil? No do ríti, musím sa ísť namočiť ho zachrániť. A potom som videla, že si sa vynoril, tak som si povedala, fú, nemusím byť mokrá ja.